Včera sa stretli poslanci nášho mesta na mimoriadnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Na programe mali pritom len jediný bod súvisiaci so súdnym sporom. Hneď na úvod primátor Andrej Hrnčiar predložil informácie z pracovného stretnutia s protistranou, aby bolo následne predložené uznesenie. Nož a toto potom poslanci po viac ako hodinových diskusiách v tajnom hlasovaní podporili. Ako hneď na úvod informoval primátor Andrej Hrnčiar, 10. júna sa konalo rokovanie zástupcov mesta so zástupcami spoločnosti PK Factoring. Okrem primátora Andreja Hrnčiara, rokovania sa zúčastnil viceprimátor Milan Malík a poslanci Peter Kašuba a Peter Vons. Bolo to, priznám sa, veľmi rýchle rokovanie. Predmetom rokovania bolo usporiadanie sporných otázok, ktoré sú predmetom konania o mimoriadnom dovolaní podanom generálnym prokurátorom Slovenskej republiky v prospech mesta Martin, ako aj predmetom dovolania podaného spoločnosťou PK Factoring SRO vo veci ďalších úrokov z omeškania. Oni podali návrh, teda podanie na najvyšší súd a chcú od mesta, aby okrem tej sumy, čo už majú teda kvázi potvrdenú rozsudkom, chcú ešte ďalších 10 miliónov eur a žiadajú mesto, aby sme my navrhli nejakú významnú časť z tejto sumy, ktorú chcú uhradiť, ešte pred rozhodnutím Najvyššieho súdu Slovenskej republiky o dovolaní vo veci nepriznaných úrokov z omeškania. Zo spoločného stretnutia napokon vyšlo uznesenie, ktoré predložil poslanec Peter Kašuba a ktoré vyvolalo následné diskusie viacerých poslancov. Mestské zastupiteľstvo Martine, Rímska 1. Berie na vedomie informáciu o priebehu rokovania zástupcov mesta Martin a zástupcov spoločnosti PK Factoring konaného 10. júna tohto roku o veci usporiadania sporných otázok, ktoré sú predmetom konania o mimoriadnom dovolaní podanom generálnym prokurátorom Slovenskej republiky v prospech mesta Martin, ako aj o predmetom dovolania podaného spoločnosťou PK Factoring vo veci ďalších úrokov z omeškania. Rímska 2. Poveruje primátora v záujme riešenia definitívne usporiadania sporných otázok, ktoré sú predmetom konania o mimoriadnom dovolení podanom generálnym prokurátorom Slovenskej republiky v prospech mesta Martin, ako aj predmetom dovolenia podaného spoločnosťou PK Factoring vo veci ďalších úrokov z omeškania, predložiť spoločnosti PK Factoring návrh. Mesto Martin uhradí pred rozhodovaním Najvyššieho súdu Slovenskej republiky o mimoriadnom dovolení generálneho prokurátora Slovenskej republiky pohľadávku vyplývajúcu z rozsudku Najvyššieho súdu Slovenskej republiky zo dňa 26.2.2015, ktorým potvrdil rozsudok Krajského súdu v Žiline zo dňa 19.3.2014 za podmienky, že poprvé spoločnosť PK Factoring upustí od všetkých ďalších nárokov, to je vezme späť dovolanie zo dňa 27.4.2015 týkajúce sa nepriznaných úrokov z omeškania, Rímska 2, Arabská 2, v prípade, že predmetom prevzatia pohľadávky spoločnosti PK Factoring od pôvodného veriteľa Martina Garguláka boli aj uplatňované trovýkon právneho zastúpenia, ktoré sú predmetom odvolacieho konania vezme spoločnosť PK Factoring aj toto odvolanie späť a zároveň Arabská 3. Spoločnosť PK Factoring prehlási, že uhradenie dlžnej sumy vrátane úrokov z omeškania a priznaní rozsudku Najvyššieho súdu z dňa 26. februára 2015, ktorým potvrdil rozsudok Krajského súdu z dňa 19.3.2014, považuje sporné nároky za uzavreté a všetky nároky spoločnosti PK Factoring, ako aj nároky jej právnych zástupcov vyplývajúce z predmetu sporu, považuje za uhradené. A po štvrté, spoločnosť PK Factoring príjme návrh mesta Martin do 20 dní od dňa jeho doručenia spoločnosti. Po vystúpení viacerých poslancov sa napokon mestské zastupiteľstvo v tajnom hlasovaní priklonilo k uvedenému návrhu, a teda v prípade, ak protistrana bude uvedené podmienky akceptovať, mesto spoločnosti doplatí pohľadávku vo výške viac ako 6 miliónov eur. Milí diváci, aj reprízu tohto mimoriadneho rokovania môžete sledovať ešte raz. Televízia Turie z vám ju ponúkne už zajtra, teda v sobotu 24. júna, krátko pred 17. hodinou.